Tá sa narodila v roku 1560 v Nirbátore, v bohatej feudálnej rodine. Predkovia Bátoriovcov prišli zo Švédska a Bátor znamená v maďarčine odvážny, smelý. Bátoriovci sú známi aj svojim erbom s 3 dravčími zubmi. Toto vzniklo tak, že ich predok Vít v 14. storočí v etickom močiari zabil draka, ktorý trápil miestnych obyvateľov. Ako dôkaz mu vytrhol 3 dravčie zuby. Alžbeta Bátory je známa svojou legendou, kde sa hovorí, že sa kúpala v krvi mladých dievčat, že mala železnú pannu, ktorá zabíjala tieto dievčatá a ona sa kúpala v krvi, lebo chcela zostať navždy mladá a krásna. To je samozrejme len legenda, ktorá vznikla až po jej smrti, lebo ako historici si prikrášľali skutočnosť. Lebo ako vieme, krv sa zráža a človek má len 3,5 litra až 5 litrov krvi, tak za krátky čas aj nie je možné naplniť vami krvou. Ale pravda je, že Alžbeta bola veľmi krutá a sadistická a mala potešenie, keď mohla mučiť a týrať mladé dievčatá. A toto u nej vznikla určitá psychická porucha a tá psychická porucha vznikla tak, že jej otec a mama boli z jedného rodu Bátoriovcov, len z iných vetiev. Otec Juraj Bátory bol z eteckej línie rodu a mama Anna Bátoriová zo Šomovskej. A ich sobášom došlo k spojeniu týchto 2 vetiev. V tomto rode Bátoriovcov sa viacerí sobášili navzájom v jednom rode kvôli majetkom, takže u viacerých členov rodu sa vyskytli takéto psychické poruchy a sexuálne úchylky. A Alžbeta nemučila tieto obete len sama, ale mala aj 4 pomocníkov, ktorí jej pomáhali. A to bol Jan Ujvári, prezývaný ako Kicko, Dorota Senteš, Ilona Jo a Katarína Benecká. A tieto jej pomáhali pri mučení týchto dievčat a pomáhali jej aj vábiť dievčatá do služby. Tieto metódy mučenia boli veľmi kruté, napríklad, že im prikladali horúce železo k telu, potom v zime ich nahé oblievali ľadovou vodou, kým nezmrzli, alebo ich pichali ihlicami do prstov, podnetí, trhávali im kusy mesa z tela, takže bolo to veľmi kruté. A musíme si povedať, že obdobie života Alžbety Bátory bolo veľmi kruté obdobie tureckých vojen, a vtedy mučenie bol bežný vypočúvací prostriedok a vtedy bolo bežné, že páni veľmi kruto fyzicky trestali svojich poddaných. A vtedy poddaní nemali žiadnu cenu, nemali žiadnu hodnotu, boli len majetkom pána a bez súhlasu pána sa nemohli ani sťahovať. Alžbeta, keď mala 15 rokov, tak sa vydala za Františka Nádaždyho. František Nádaždy bol kapitánom uhorských vojsk a bojoval proti Turkom v 15-ročnej vojne so svojím kamarátom Jurajom Turzom. A bol krutý, silný chlap a bol známy tým, že vyrážal do boja za nejakými hlavami Turkov a po boji nemilosrdne upravoval svojich zajancov. A Turci sa ho aj báli, nazývali ho Čierny bík. František s Alžbetou mali spolu 5 detí a z toho 2, Andrej a Uršula, zomreli ako novorodenci a zostali im 3 deti a to bola dcéra Anna, dcéra Katarína a syn Pavol. V roku 1602, ako sme si hovorili, František a Alžbeta odkúpili tento hrad do vlastníctva a potom bol František zranený v boji a v roku 1604 na následných zraneniach v boji zomiera. Ale pred smrťou ešte stihol napísať list Jurajovi Turzovi, svojmu kamarátovi, a v ňom ho prosí a držal ochranu nad jeho rodinou. Potom po smrti manžela sa ešte toto mučenie dievčat u Alžbety ešte vystupňovalo a toto prebiehalo v rokoch 1585 až 1610. Alžbeta zostala veľmi bohatá vdova, tak preto niektorí historici, hlavne tí z Maďarska, hovoria, že toto nie je pravda, že Alžbeta mučila tieto svoje obete, že si to na ňu iba vymysleli jej nepriatelia, ktorí ju chceli pripraviť aj obrovské majetky. Kde je pravda, sa teraz nedozvieme už, ale pravda je možno niekde uprostred. My máme dostatok dokumentov aj z Tyčianskeho súdu, kde svedkovia vypovedali, že Alžbeta mučila tieto svoje obete. A Alžbeta mala potom 16 kaštielov, 34 hradov po celom Uhorsku a to je územie dnešných 4 štátov. A ona sa často sťahovala z miesta na miesto. A stalo sa, že aj zo Šarváru, čo
čo bolo rodinné sídlo Nádažďovcov, že odtiaľ zobrala službu, zaviedla ju do Čachtíc, to ju umúčila a potom ju pochovala, ale rôzne, niekedy len nedbali vo silážnej jame, alebo v záhrade pri kaštieli, alebo tajne na cintoríne, zvetli v jednej truhle. V roku 1609 sa práve tento Juraj Turzo, kamarát Františka Nádažďho, stal palatínom. Palatín bol druhý najmocnejší muž v krajine po kráľovi, ktorý mal v rukách súdnu moc. Práve vtedy sa už u kráľa množili sťažnosti na Alžbetu Bátory, kedy sa rodičia zmiznutých dcér sťažovali kráľovi. A kráľ poveril práve Juraja Turzu, aby vyšetril Alžbetin prípad. A Turzo stanovil 2 vyšetrovateľov a tí zistili, že bolo viacej obetí na území Slovenska aj Maďarska. Najprv sa predpokladalo, že tých obetí bolo vyše 200, potom vyše 300 a nakoniec sa hovorilo na súde, že ich bolo vyše 650 a týmto sa Alžbeta dostala až do Guinnessovej knihy rekordov ako najväčšia vrahyňa. Ako významný je dátum 29. december 1610, kedy Juraj Turzo aj so svojou družinou navštívili Alžbetu v jej nádažďovskom kaštieli v Čachtici a v Dedine. Ju navštívili neohlásene a tam ju prichytili priamo pri mučení týchto dievčat. Keď jedno dieťa bolo mŕtve, jedno zomieralo a ďalšie boli zviazané, pripravené na mučenie. Tak vtedy Juraj Turzo zobral Alžbetu a odviezli ju sem na Čachtický hrad do domáceho väzenia. Jej 4 pomocníci, títo boli uväznení a odvezení na súd do Bytče. Tam bol hneď 3. januára súd a 7. januára hneď boli aj odsúdení a hneď bol vykonaný rozsudok. Dorota Sentejš a Ilona Jo boli zaživa upálené a najprv im boli vytrhané prsty katom a Ján Ujvári, Ficko, bol pre jeho mladý vek sťatý a jeho telo hodené do ohňa. Katarína Benecká bola oslobodená, lebo nebola jej dokázaná priama účasť na mučení. A týmto chcel Turzo ukázať, že prípad je vyriešený, že všetko je v poriadku. Kráľ sice na ňo naliehal, aby bola aj Alžbeta Bátory postavená pred súd, ale Turzo sa vyhováral, že nie je dokončené vyšetrovanie a že to je dostatočný trest pre ňu a prípad sa naťahoval a že Alžbeta nebola nikdy postavená pred súd. Pokud by bola postavená pred súd, by prišla o hlavu, o česť, o majetok, aby to bola veľká hanba pre rodinu. Takto ona potom zomiera po 4 rokoch domáceho väzenia v tejto obytnej veži a zomiera prirodzenou smrťou na zlyhanie srdca. A mala 54 rokov a na tú dobu to už bol vysoký vek, lebo vtedy sa ľudia bežne dožívali len čosi vyše 40-ky. Potom bola ešte 3 mesiace vystavená v tejto hradnej kaplnke, lebo vtedy dlho trvalo, kým sa celá rodina z celého Uhorska zišla. A bola pochovaná 21. novembra 1614. Ale dodnes zostáva záhada, kde bola pochovaná, lebo jej telo sa nenašlo. Historici predpokladajú, že bola pochovaná pod Čachtickým kostolom, ale tam sa jej telo nenašlo, hoci je podozrenie, že ešte jedna hrobka nebola otvorená. A hľadalo sa jej telo aj v Šárvári, v rodinnej hrobke Nádažďovcov, ale tiež sa nenašlo. Teraz si ukážeme takú zaujímavosť na hrade. Tuto vidíme taký malý šedý dvorík s malým okienkom za obytnou vežou. Teraz ešte hádajte, čo to bolo. To je malý šedý dvorík s okienkom. To malý šedý dvorík. To bol tzv. Prevet, alebo toaleta, alebo aj vysadnica. Otvorená toaleta nad skalami a všetko prepadávalo dole. A keď toho dole bolo veľa, tak to museli poddaní upratovať. Teraz sa presunieme do obytnej veže.
mohla sa pohybovať po obytnej veži. Teraz keď si ju popíšeme, tak tu vidíme tento podlovastý otvor a tu bol krb, ktorý vykuroval miestnosť. A tento pás to bolo ďalšie podlažie a ten trojuholníkový otvor, tam bola svieca alebo fakla, čo osvetľovala miestnosť a hore bola ešte kletba. A až by to bola pravdepodobne vo väzení v hladnom podlaží. Keď sa otočíte, tak tam vidíte dvere, ktoré spájali východný a západný palác a ktoré boli zamurované. Právo za týmto múrikom je šikmina a tam bolo schodište, ktoré viedlo do veže. Keď sa pozrieme dole, tak tam vidíme druhé predhradie a to slúžilo vojakom, ktorí bránili tento hrad. A vpravo vidíte práve spomínanú baštu a strielne a to je koniec 3. pásu obranného opevnenia, ktoré dali postaviť odpadnúci okolo horného hradu. Vojaci tu mali dole aj svoje domčeky. A vľavo pri ceste, ako je pár kameňov, tak tam boli hradby, ktoré uzatvárali toto nádvorie. A naproti máme Považský Inovec a keď je lepšia viditeľnosť, tam vidieť hrad Tematín. A vojaci potom, keď videli nepriateľa, tak si posielali odtiaľto svetelné signály na Tematín, z Tematínu do Beckova a z Beckova na hrad Trenčín. A tieto hrady spolupracovali. Keď sa vrátime ešte do histórie, v roku 1670, kedy František Nábežný II sa zúčastnil proticisársteho Vešeleného povstania a cisárske vojska obklúčili hrad, všetko cenné vyrabovali, hrad bol aj poškodený a František Nábežný II bol zajatý a vo Viedni popravený. Potom je významný dátum rok 1708, kedy vojska Františka Rákociho vzbúrenci napadli tento hrad. Francúzsky generál de la Monte umiestnil delá na protiláhlý vrch Bacalár a sústredenou palbou za 3 dní tento hrad dobili. Hrad pri dobíjaní aj vyhorel, tak bol veľmi poškodený. Potom ešte pár desiatok rokov slúžil ako väzenie, lebo dozorcovia si provizorne opravili strechy, ale potom koncom 18. storočia vyhorel druhý raz a to už ho potom nikto neopravoval, to už len chátral a múry hradu ohrozovali dediny Višňové. Nakoniec sa presunieme ku kaplnke. Ale zrovna takhle nám vidět. No, z dalekohledom určitě na záhradky. Představte si asi ano? Ale to tam nechat, spadne na něco vodou. Tohle to už naprosto bola pekne zdobená aj zvnútra, aj zvonku, len tým, že bola poškodená strecha, tak malby sa nezachovali. Aj zvnútra bola pekná malba Panenky Márie, hneď v rúku, z hlavy do zanilu, a zvonku bola pekná bielo-červená medličková výzdoba. Zaujímavosťou kaplnky bolo, že mala dve úplne oddelené podlažia, druhé dolné podlažie bolo pre šľachtu a kňaza, a spodné podlažie pre vojakov a služobníkov. A tie aj nemohli kňaza, len ho počuli, či špeciálne zvukové kanáliky. Okrem toho z hradnej kaplnky sa zachoval jediný kus nábytku, čo sa zachoval z hradu, to je drevený chór, drevený balkónik malovaný. A tento sa nachádza v kaplnke svätého Antona pri kostole v Čakyčiach v dedine.
Potom ako vidíte, táto biela stena bola znova domurovaná a kaplnka bola provizorná. Niekedy sa stavie jedna strecha. Ešte si spomenieme, že Kašický hrad bol aj miestom filmárov a našiel sa tu film Tajomný hrad v Karpatoch a takisto film Dravčie srdce. A zo známeho filmu Bátory sa tu natáčali len dve snímky a jedna snímka bola na pohľad na zrúcaninu hradu. A v 60. rokoch sme tu mali aj falošných filmárov, ktorí oklamali obyvateľov. A úplne nakoniec si spomenieme, že v lete 2014 Kašický hrad získal cenu britských cestovateľských novinárov ako kultúrna pamiatka a dedina, ktorú sa oplatí navštíviť. Nakoniec vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekné pobedie. Ďakujeme. Takže Martine, co říkáš na prohlídku? Fajn. Co ti mám na to povedat? No? Dobře, takže my se s Martinem loučíme, tady z Čachtic a mějte se fajn, někdy příště v Local Guide setkání. Ok, čau tě. Narit!